Vítam vás na svojom prvom IRL streame. Stratil som telefón na chat. Budem rád, keď to vypadne a že to vôbec nepôjde. Ja ani neviem, či ma nejak počuť hlasno, alebo ma není počuť hlasno, lebo tieto streamy robím prvýkrát. Ale máme to naspoň setupnuté. No, našim cieľom je, jak vidím, hnusné počasie. Ale je kúsiť streamovať CS-ko. Že ideme, že akože takto to doslova po ceste. Kamo, však ja budem zadýchaný, to kam mám ísť, prosím ťa. A pôjdeme po ceste, že fakt jednu dlhšiu chvíľu. Však mne je teplo vonku. Mne nikto nepovedal, že keď ja budem streamovať, že mi bude vonku teplo. To bude ešte zaujímavé, že keď prídeme hore, že toto tam ďalšie setupovať. Ešte pôjdeme takže 2 kilometre, ale nerobím si srandu, asi tak dlho nepôjdeme. Tam za chvíľu máme, že prechod. Tam je ten semafor, takže tam pôjdeme na ten prechod. Pozri, ja tu spomalím celú túto križovatku. No je pohoda. A teraz je to v pohode, tak ja nebudem prepínať kameru. Keď je to teraz v pohode, tak ja nebudem prepínať. Dobre, tak funguje, keď je typek nasratý, lebo musel čakať kvôli jednému človeku. Ináč takto upkáš jednu križovatku, keď chceš prejsť cez prechod. Takže za mňa úplne super. Kde ideš, bro? Ja sám neviem, kde idem, bro. Ja sa potrebujem pozrieť, že kam mám ísť. Hore a doľava. Sorry, ja som si potreboval otvoriť mapy, lebo ja sám neviem, kde idem. Vyzerá to, že ideme dobre, alebo my, že absolútne vôbec neideme dobre. Medzi tým, kým som streamoval, som sa stratil. Takže ja sa v podstate vraciam, keby tam mať späť. A ja som tu nechcel ísť. Dobre, čo legitimne asi, že vrátim, to som išiel zle. No neviem kadiaľ, lebo ja som z tejto strany v živote nešiel a nechcem ísť pri ceste. Ja sa teraz celú túto cestu, čo sme išli sem, sa potrátiť. Tam dojde, že bude tma? Asi jo, hej. Takže ja som išiel akoby do slepej ulice, lebo som si to chcel skrátiť cez chodník. A ja som sa to tak skrátil, že som sa stratil. Ďalší pes. Čo si myslí? Čo si myslí? Nikto nepovedal, že to bude také teplo. Prečo tá cesta, počkaj. Prečo tá cesta vyzerá, že takto. Ja neviem, či ste to videli, lebo to mám tak požáš. Nikto nepovedal, že pôjdeme takto hore. Už som akože skoro tu. No, ja som chcel ísť tu na. Tu sme vyšli. Neviem, ako to ide. Ale dúfam, že to ide fajn. Teraz aspoň tak príjemne fúka, takže mi není až tak teplo. Keď dojdem domov, tak bude 8 hodín. To je podľa mňa, že moc reálne. No, lebo ešte potrebujeme tam by som, ty koksu, dobré. No chat, prišli sme hore. Absolútne teraz netuším, že aký je signál. A dokým dojdem hore, tak ani nezapnem stream na notebooku. A budem tak vyčerpaný, že ani nezahrám jednu hru na Wingbanoch. Kámo, ty kokso, to pozadie. To je halus, chat. Mám vám hovoriť, že som vyčerpaný? Hej, idem sa to pozrite na pozadie. Kamoško, toto je, že úlet. Tam sú ľudia. Tam, kde sú ľudia. A my ideme až stamať. Crazy. Kámoško, yes, ja už tu vidím bytovky. Chat, točím kameru. Tam sú bytovky. Tam je Lidl. Kámo, tu je traktor. Traktor. A vieš, to len tak nevidíš bežne, že tu máš traktor. A že si to takto ide. Pohodičke. A mne sa teraz ide pohodičke, keď idem rovno. Ideme sa pozrieť ďalej, alebo pôjdeme to tu kde zakempiť už. Kemp? Takže nejdem ďalej, dobre chat. Jedna z vecí, že keď kde pôjdeme, tak potrebujeme mať aj signál. Tu nás by sa pôjde dať doľava. Ja idem tadiaľ, kade je vychodená cesta. Dobre, tu idem po tejto ceste, aby ste mi nemohli nič povedať, že tu nemám normálnu cestu. Kamu ale jak je to slnko, tak potrebujeme potom kúpiť tolik aj takéto veci. To je normálne super, keď to reálne vyskúšate, čo všetko vám treba. Dobre, ja troška pridám, nemáme na to celý deň. Kámo, tu na takto si to dáme, položíme. Keby tá slama bola otočená normálne, tak kámo, vybavené, kde budeme hrať. Ale tam je tá slama normálne, ale mám pocit, že ak tam sú dvaja tí typkovia, tam niečo riešia. Za chvíľu sa dostanem na raz ceste a tu, keď pôjdem doprava, tam sa dá ísť, ale tam je presne auto. No a ja by som to tu chcel tak kde kempnúť. Čo je toto tu označené na mape? Výhľad. Tu je to normálne na mapách označené, že tu je to výhľad, hej? Ale musím súhlasiť s tým, lebo akože je to výhľad. Ja som to takticky nedomyslel. Keď ja si tu sadnem, myslím, že to bude niekomu vadiť. Ale aspoň sme ďalej od aut. Ja ešte idem čeknúť tu na, čo máme tu na dole. Respektíve, že či sa nezaknúpime tu na dole. Tam, jak sú blízko tie stromy, tak. A keď nie, tak sa vrátim tam a sadnem. Tu na úplne v pohode sa dá ísť. A tu na podľa mňa takto. A
A podľa mňa my sme mohli prejsť takto, lebo my sme prišli stamať. Keby... Ty koksu, už slnko vychádza. Dobre, buď tam dole. Nestojím, kráčam. Chat. Spadol mi telefon. Aj bože. Slnce vychádza, dôvodok vychádza, jo. A dobre, telefon žije, chat. Ja dokým niečo spravím, tak zničím si telefon a ani tam nedojdem. Tak, jeden spod máme. Tam by ma zaujímalo, že čo tam je. Toto je, že tam by sme to dali. Ale to je celkom vysoko, ne? Neviem. Len tu sú nejaké muchy. Ale tu je nejaký signál aj slabý, mám pocit. Idem tam bol najlepší spot. Tam išiel aj celkom pôjde internet, akože osobne si myslím, že tam. Neboj sa! Poď sem! Poď sem! Kamoško, že so psom tu interakcia. Nechcem ich točiť, nechcem byť zlý. Lebo kto by tu čaká, že to proste bude niekto so psom. Chápeš, lebo tu takto sa dá, že pôjde prejsť a tu takto dá ísť. Ale dobre, ja to tu asi kempnem. Ale keby si videl, jak sa ten pes rozbehol. No nie je to také. Kamo, jak to bude vyzerať, čet? Vysvetlite mi, keď tu niekto príde a má, že uvidí. Kamo, čo by si myslel o mne, keď ma uvidíš tu na? Že keď pršalo, tak nebude úplne, že... Jak to povedať? Čet, prečo padať? Čet, dobre ste padli na rypak, nechcem nič. Teraz, čo je našou ďalšou úlohou? Našou celou ďalšou úlohou je vyťahnúť si človeče. Ja som aj myslel na toto. Tak, toto je náš setup, hej? Kamo, bolo by vtipné, kebyže ten zvuk ide, že z telefónu a nejde, že z mikrofónu. Kamo, ono to ide z telefónu? Ja potrebujem spraviť také taktické zmeny. Teraz vás potrebujem odvypnúť od zvuku. Toto potrebujeme pripojiť sem. Teraz si môžeme aj nabiť telefón. Teraz mi to pôjde internet a ja si vám potrebujem čeknúť, že či mi to tu ide. Vyzerá, že to tu ide. Takže náš setup je momentálne tu na takto notebook, ktorý je položený na človeče. A momentálne sa pôjdem na neho prepnúť. Znamená, že tu je takto v strede cesta a uvidíme, ako to pôjde celé. Znamená to, že ja sa pôjdem takzvané tu na prehodiť. Ja ešte potrebujem ísť na domáci počítač, lebo tu tam nejak nefunguje. Ja oni tu nájdu. Ale celkom, no. Oni to pôjdu s týmto tu, so psom. No, ja som presne hovoril, že tu nikto nebude. Čo tu mám toto riešiť? Dobre, vyzerá to, že to pôjde. Dobre, ja som si to mal tak nastaviť, aby ten TikTok tam fakt nebol problém. Lebo ten TikTok mi príde, že tam je extrémne najväčší problém v tomto. Teoreticky to nejdem riešiť, pôjdeme pokračovať tak, ako to máme naplánované. Webka sa seká, ne? Nemôžem mať všetko zapnuté. Nejde mi to nastaviť, lebo momentálne, že mi notebook protestuje. No, ja by som potreboval klasickú nabíjačku. Aspoň tu môžete si kúknuť balóny, ale vadí mi to, že to tu nefunguje. Ja potrebujem to zapnúť akéby tu na, lebo tu na to máme takto, že nasetopované celé, ale potrebujem... Prosím, zap. Vyzerá zelená. Kamo, ide to, chat? Ono to ide. No, to znamená, že my sme sa oficiálne, ja len potrebujem mať vysoko telefón, som zistil, že tu veľmi není dobrý signál. Chat, by som vás mal teoreticky vidieť, ja neviem, kde si vás mám dať. Keď si vás dám sem, začne mi padať stream. Ja si nemôžem položiť telefón, lebo mi začne padať stream, ja to tam vidím. Kamo, lebo ja keď ho mám tu, tak je to v pohode, a keď ho položím tu, mi začne padať stream. Kamo, ja neviem, kto to vymýšľal, ale ja som hovoril, že ja keď položím telefón, tak mi spadne stream a on aj spadol. Počkať, ale ja to mám, seknuté to mám. Však ono to ide celý čas a ja mám pocit, že to nejde, lebo ja to mám pauznuté. Ono to pritom ide. Aby som sa vyjadril k tomu, že čo sa deje, tak mám tu, že problém so signálom. Išiel som tu na také miesto, kde som si sadol, kde, jak to povedať? Išiel som tu na také miesto, kde mi nejde signál proste z tohoto tu, ale môžeme kúkať balóny. To znamená, že neviem, aký je plán, lebo mi nefunguje toto. Takže proste potrebujem to nejak vymyslieť, že jak ja to mám tu na, toto tu, ja sa neviem pripnúť tu do jacku, lebo ten jack ide tu na. Takže ja toto neviem pripojiť. No tak pôjdeme bez slúchadiel hrať. A medzi tým, kým som to tu celé nastavoval, som si vybil notebook. Oficiálne, jak to povedať, moje OBS-ko sa mi seklo. Nejde mi myška, lebo som zapol CS-ko
a počujem sám seba a nefunguje mi ani auto. A nejde mi ani internet. Nejde mi myška, lebo som zapol CS-ko. Kamo, keď tu niekto To pôjde, znamená, ma bude teraz Že moje počuť. CS-ko, Kamo, nerozprávaj, buď ticho. Mutnúť som sa muto. Mám pocit, že mi to nevyšlo. No, už to ide. Chat, oficiálne mám to CS-ko. Jedine vieš, na čom by to tu išlo robiť? Reakcie by sme tu vedeli spraviť, ale keďže som povedal, že si zahrám toto, tak si strelím jedného výkmenosti, ale zahrám si proti botom. Takzvané nemám signál, lebo ja mám problém, že ja ten telefon by som musel držať v úrovni takto, lebo ja keby som ho položil sem, tak mi spadne signál. To znamená, že mne nejde akýby signál, lebo čím vyššie ho držím, lebo potrebuje to väčší bitrate. A táto Kik aplikácia to zvládla, lebo má nejaký adaptívny proste bitrate. Ale neviem hrať so slúchadlami, lebo som zistil, že do jacku neviem sa pripojiť. Môžeme si zahrať CS-ko fajnovo. My má plentnuté. Kamo, však jak tu mám hrať na tomto kopci? Kamo, kde je bomba? Ja som slepý. Kamo, však ja tu ani nevidím, kde proste čo sa tu deje. Kamo, to stihnem defuznúť, ne? Kamo, úplne v pohode, stihol som defuznúť. Chat, berete to ako úspech? Defuzol som bombu. Prosím, že to berete ako úspech. Ja vám to neviem ako ukázať. Hlavne, že mám 100 FPS, tak dúfam, že aspoň zoberete toto úspech. Nezapol som si normálny kompetitívny tento, lebo notebook sa mi za chvíľu vybije. Mám záznam, takže... Kamo, keby ste vedeli, aké na kopci tu je hrať ťažké, tak... No, pohode. Kamo, keby ste vedeli, že... Kam podáte chat? Keby ste vedeli, že aké je to ťažké hrať. No a teraz oficiálne hrám pokrkvaný celý CS-ko. Tu je typek, možno pôjde mi tu stadiel, asi mi pôjde skôr stadiel. Kamo, auto, čo? Jau, ako mucha prišla. Dobre chat, no zahral som si CS-ko, rôzne podmienky a budeme to musieť nejak vybaviť. Kamo, zostal som zase križ do nohy. No, takže, aby sme si to vysvetlili celé. Môj plán bolo prísť tu kde takto tu sem. Celé toto tu prejsť niekde, bolo, že taký troška úlet. Ja si myslím, že takto sme to úplne v pohode dali. Chcel som vám predstaviť ten chat, teda respektíve, že čo tu všetko mám. Mojou predstavou bolo zobrať notebook, na notebooku si zahrať CS-ko, lebo ja som tu mal nastavené proste IRL stream domov, len nemám problém, že to OBS-ko mi nefunguje, keď je ten telefón na zemi, lebo nevie dostatočne stabilne mi posiať. Vyťahujem toto, dávam klasický normálny mic. Toto je naše takéto celé pekné. Oficiálne idem, že toto zbaliť. Ja som na jednu stranu smutný, že to úplne takto nevyšlo. Aspoň viem, že čo mám očakávať, keby som išiel niečo reálnejšie robiť. Takto si toto môžeme pozrieť. Ja idem zatiaľ zbaliť toto tu, takže vám to tu sem položím pekne. Môžete niečo... Kamo, čate, ja som si teraz všimol jednu vec. Myslíte, že to bude... Dobre, kaž som na to. To nebudeme až takto riskovať. Kamo, to je strašne OP, že proste človek tu sa môže úplne v pohode takto prejsť. Nehovor mi, že ten záber takto nevyzerá cinematicky. Kamo, keby sme točili, že film. A niekto to ide za psom, takže je čas odísť. A tam sú ľudia, všade sú ľudia. To znamená, že ja si dám toto a oficiálne, že odchádzam. No a teraz ja sa potrebujem dotrepať najrýchlejšie domov. Tu, pozri, toto som presne myslel. Tu keby bolo ceno, tak takto by som si tu stapol notebook a položil na to a na tom by sme to tak mali úplne v pohode. Kamo, tá cesta vyzerá dramaticky, ale podľa mňa tam sa dá prejsť. Nechcem to skúšať. Dobre, čau. No, takže prvá interakcia, chat. Kamo, to je také divné, že proste ľudia prechádzajú a všetci na teba vieš. A ja som zase zabudol, že ktorou cestou máme ísť. Tu sme išli. 100% že to bolo tu na. Než to je presne tá cesta, kde som poblúdil a ja som chcel ísť tu s krátkou a skončil som keby tam. Lebo ako internet je v pohode. Len keď ja držím telefón takto hore, tak ja ho môžem mať aj bitrate. Kľudne mi to dávaš 20 000 bitrate môžem mať v pohode. Ale ak ho položím, tak zrazu, že 4000, 3000. Ak ja tam mám jeden nastavený a proste to dropne, tak koniec. Takže preto v kuse tam bol problém. Budem to musieť prenastaviť aj čo sa týka doma, tam kde to budem streamovať. Ináč dneska v Košiciach je aj street food, takže ja som vôbec nemusel ísť kde tam hore za tie lesy a mohol som ísť kľudne koštovať jedlo. Takže chápeš, skúšať jedlo som mohol. A ja som sa nemusel trepať kde cez les. Chápeš to?
Ale čo, v pohode. Chcel som vám povedať momentálne, že sa vybil stabilizátor. Počkajte, ja to pracem. Akurát presne pred koncom sa proste toto vybije. No, takže ja ďakujem, že ste kúkali tento stream. Ja dúfam, že na budúce sa vidíme. Ja viem, že mi to padá, mne sa vybil stabilizátor. Dúfam, že dáte like, odber, že sa uvidíme na budúce pri ďalšom streame a vymyslíme niečo normálnejšie, poriadnejšie, čo bude fungovať. Takže užívajte, krásny víkend. Takže čus, pa pa.